Zdravím všetkých sledovateľov. Je pondelok ráno 16. septembra. V dnešnom videu by som vám chcel prezentovať predpoveď počasia na nasledujúci týždeň. Takže začneme rovno z hurta situáciou dnešného počasia, ktoré ovplyvňuje tlaková níž, ktorá je južne, juhovýchodne od nás a pumpuje k nám vlhký vzduch od Čierneho mora, ako vidíte na radarových odrazoch. Tak máme východné smery vlhké od Čierneho mora. To je modelová situácia ECMWF k skorému ránu dnešnému. Realita sa koná v podobnom duchu. Zrážky od východu zasahujú. Najvydatnejšie pásmo je zrejme v dvoch regiónoch. Košický kraj, východný Gemer a juhozápad Podunajská nížina. Toto pásmo sa bude len dneska pomaly presúvať cez naše územie, čiže väčšinu dňa by malo pršať a celkové úhrny ECMWF medián pre nás ukazuje nejakých 15 mm, 12 až 15 mm, čo sa zdá byť aj realistické pozerajúc na radar. Takže dneskajší deň bude v znamení upršaného počasia, ktoré u nás vládne už od čtvrtka. Teplota vo výške 1500 metrov je okolo plus 7, plus 8. Ona potom v noci klesne na plus 6, keďže sa tá níž bude pretáčať do chladnejších smerov prúdenia. A nasledujúce dni ona sa vyplní a počasie bude riadiť mohutná anticyklóna v strede niekde okolo Británie a Nórska, pri ktorej je prúdenie v smere hodinových ručičiek, takže môžeme vidieť, isobarik nám začne prúdiť, bude k nám trvalejšie prúdiť takmer počas celého týždňa. Východný vietor, ale geopotenciál, aj tlak vzduchu nám bude stúpať, čiže počasie sa zastabilizuje. Je dosť možné, že zajtra ešte budú nejaké zrážkové pásma doznievať v niektorých južných častiach Slovenska, ale postupne sa tlak vzduchu bude zvyšovať a koncom týždňa bude takmer na hodnote 1027 hektopaskalov vyšší geopotenciál. Prúdenie sa stočí tak postupne na juhovýchodné, keďže anticyklóna kolabuje smerom na juhovýchod a v Británii zase vystrieda brázda nízkeho tlaku vzduchu v nedeľu. A to zase budeme musieť sledovať v kontexte toho, či sa náhodou neprehlbí zase takým nešťastným spôsobom okolo Alp, že by nás teoreticky mohla začať ovplyvňovať. Ako vidíme, počasie pondelok už geopotenciál klesá okolo Francúzska. A zase v južnom stredomorí ešte stále teplo. Takže tu musíme sledovať nejakú tú druhotnú tvorbu, ďalšie cyklóny, ktorú ešte modely nevedia vôbec dobre odhadnúť. Keďže zároveň sa aj okolo Balkánu zase začne tlačiť tlaková výš, ktorá by teoreticky mohla priniesť stabilnejšie, ešte teplejšie počasie ku nám. Takže ako keby pomyslený boj v modeloch začne medzi počasím, ktoré by sa mohlo výraznejšie otepliť, alebo k tam dorazí ďalšia vlna zrážok od západu. Tuto bude panovať ešte niekoľko dní značná neistota. Ale čo vieme je, že počasie tento týždeň vidíme štvrtok ovplyvne masívna anticyklóna na severe Európy a prúdenie z východných smerov. Toto prúdenie je náchylné na pobednejšie vetry podľa orografie Slovenska. Kto si už pozná svoje lokality, tak vie, kde asi najviac fúka od severovýchodu, v ktorých kotlinách a ktoré sú viacej ochránené pohoriami na Slovensku. Čiže popoludnejšie vetry by sa mali zvýrazniť na nejakých 20-25 km za hodinu. Počasie sa zastabilizuje, od stredy by už prakticky pršať nemalo. Vidíme tu medián zrážok je takmer minimálny až do konca týždňa, ale zároveň vidíme, že postupne stúpajú určití členovia ansámblu začiatkom budúceho týždňa, ktorý indikuje ten súboj vznikajúcej tlakovej níže okolo Británie a
teplého vzduchu, ktorý sa snaží prebrať zase rolu na vedenie alebo diktovanie počasia nad našim regiónom. Čiže celkový rast počasia okolo tej anticyklóny tento týždeň je taký, že teploty vo výškach v priemere budú okolo plus 8 vo výške 1500 metrov, čo by teoreticky mohlo vydať na maxima okolo 20 stupňov. Tu je lokalita Zvolen. Grafy maximálnych obedňajších teplot väčšinou končia na hodnotách okolo 20-21 stupňov. Bude záležať podľa toho, či sa tá oblačnosť ešte udrží kvôli tej vlhkosti vo vzduchu, alebo ju vetry prefúknú už v dopoludnejších hodinách a či sa potom zase večer nevráti nočná hmla z tej vlhkosti. Podľa toho budú klesať aj nočné minima, čiže na mrazových staniciach by sme mali začať relatívne pravidelne sledovať aj mraz a počasie sa zastabilizuje tento týždeň na intervale plus 20 plus max, plus 8, plus 10 min, čiže také rozmedzie. Prvotne bude prevládať viac oblačností, potom ako sa brázda bude vyplňať, tlak vzduchu sa zväčší, prúdenie sa otočí na juhovýchodné až na takmer také nevýrazné tlakové pole koncom týždňa. Teploty slnka by mohlo pribudnúť viac, ale zároveň budeme musieť sledovať situáciu ohľadom tlakovej níže, ktorá sa začne koncom týždňa zase presadzovať okolo britských ostrovov. Napríklad tu v nedeľu vidíme, že geopotenciál klesá a dosť není až tak blízko našho územia, ale zase zároveň vieme, že keď sa to prehlbí okolo Alp, tak môže sa to relatívne rýchlo zrážkové pole presunúť na západné Slovensko. Čiže čaká nás postupne zostabilizovanie počasia vďaka mohutnej anticyklóne na severe Európy, ktoré nám bude nám prinášať východné prúdenie s postupne zväčšujúcim sa tlakom vzduchu a zostabilizovaním počasia. Začne to tak pozvolna, zrážky ustanú dneska večer, zajtra ráno, zajtra po obede by sa ešte možno niekde mohli lokálne vyskytnúť. Oblačnosť sa začne redukovať a ku koncom týždňa by malo byť na pocit relatívne teplo. Není to klasické babie leto, ako by ste sa mohli niekde dočítať, lebo synoptika babieho leta v žiadnom prípade nezvykne udávať riadiacu tlakovú výš takto severne medzi Škandináviou a Britániou. Klasická synoptika babieho leta je, keď tlaková výš od Stredomoria zasahuje až do severovýchodu Európy, kde je teraz nízky tlak vzduchu. Čiže toto je ako keby reverzná synoptika babieho leta. Čiže v podstate počasie sa zastabilizuje, ale synopticky sa to nedá nazvať, že je to babie leto. Takže tak nejak bude vyzerať nasledujúci týždeň a držme si palce, že počasie bude už trošku stabilnejšie, premočené regióny, kde je toho dažďa až príliš veľa, začnú vysychať a porastú nám jesenné hríbiky a vyrazíme do lesa a budeme si užívať nejaké tie pobyty v prírode a čerpať energiu pred dlhou, možno aj inverznou zimou. Takže zatiaľ toľko odo mňa dneska a máte krásny deň. Čaute.